Vážni diváci, prajem vám šťastný a úspešný nový rok. Vysledujete prvé televízne správy v roku 2013. Na ústrednom námestí v Starej Pazove nový rok 2013 uvítalo okolo 5000 občanov. Slávnostnému uvítaniu s ohňostrojom na námestí zúčastnil sa predseda obce Stará Pazova George Radinovič so spolupracovníkmi a o dobrú atmosféru sa postaral spevák Milan Topálovič Topálko. Organizátorom bolo Stredisko pre kultúru Stará Pazova a patrónom obec Stará Pazova. V novoročnej noci bolo veselo aj v Podunajsku. Takmer v každej kaviarni alebo v reštaurácii bolo organizované uvítanie. A nehustá hmla už od popoludnejších hodín, ktorá zmenšovala viditeľnosť, nezastavila tých, ktorí plánovali uvítanie nového roka v Belehrade alebo v Novom Sade. Avšak najveselšie bolo v Nových Vanovciach v klube penzistov, v ktorom už tradične členovia druženia tohto mesta mávajú silvestrovskú oslavu. S veľkolepým ohňostrojom na námestí Republiky v Belehrade za prítomnosti niekoľko tisíc belehradčanov a hostí zo zahraničia vyprevadený bol starý a uvítaný nový rok 2013. Posledné minútky starého roka však zatienil incident nedaleko organizovaného mestského uvítania na námestí Republiky, keď jedna osoba dopichala nožom 7 osôb. Všetci sa nachádzajú v nemocnici, z toho sú traja na reanimácii kvôli ťažkým zraneniam nožom. Polícia pátra po páchateľovi. Od dnes sa stal v Srbsku právoplatným zákon o rozpočte na rok 2013. Ten spočíva na projekciách rastu hospodárstva o 2%, inflácie do 5,5% a na dvakrát menšom rozpočtovom deficite v porovnaní s rokom 2012 do 3,3% bruto domáceho výrobku. Na základe schváleného rozpočtu ekonomická a fiskálna politika v roku 2013 bude usmernená na makroekonomickú stabilitu, urýchlenie hospodárskeho rastu a spomalenie poklesu zamestnanosti a uskutočnenie štruktúrnych reforiem. Veľký počet výrobkov sa od dnes bude môcť dovážať z Európskej únie bez colného. Medzi tými výrobkami sú cestovné automobily, biela technika, prístroje pre domácnosť, pneumatiky pre automobily, domáca chémia a iný tovar širokej spotreby, povedal pre Taňuk náčelník oddelenia správy colníc pre pôvod tovaru Vladimír Filipovič. V miestnom spoločenstve Nová Pazova v tomto roku plánujú rozpočet v hodnote 27,5 miliónov dinárov. Plánované prostriedky budú usmernené aj pre výstavbu novej budovy miestneho spoločenstva, ktorá by mala byť pre potreby športových organizácií, ale aj knižnice. Správny výbor ekologického hnutia EKOSAN na poslednom zasadnutí za najúspešnejšie aktivity v roku 2012 vyhlásil festival medu a akciu boja proti ambrózie. Zvlášť boli pochválení mládežníci Nikola Ilič, Alexander Nikolič, Ivana Vukanič a Evica Domoniová. Podľa predpovede meteorológov zajtra nás znovu očakáva hmlisté ráno, cez deň vyjasnenie a večer znovu zaoblečenie. Teplota sa bude pohybovať v rozpečí minus 2 až 7 stupňov Celzia. Vážení diváci, sledovali ste správy. Ďakujem vám za pozornosť a pekne strávte zvyšok tohto prvého dňa v roku 2013.